Ahojte tanečníci. Latinky Dia od firmy Dancy. A prečo? Tak prvé stabilita, druhé flexibilita. Tretie je to strih, ktorý presne zodpovedá rozloženiu prstov na nohe. Navrhnutý tak, aby čo najlepšie kopíroval ich prirodzený tvar. Štvrté, krásne a pohodlné polstrovanie, ktoré zabezpečuje komfort pri nosení. Piate, príjemný saténový materiál. Šieste, exkluzívny podpätok. A siedme, čerešnička na torte, je tento jazdec, ktorý sa vám upraví presne podľa toho, ako potrebujete. Môžete si nastaviť jeho dĺžku. Takže už žiadne cvakanie dierok a niečo také, že ale len ľahko posúvate a upravíte. Drží to úžasne. To je asi všetko. Myslím, že toho bolo dosť.